22. apríl. Dátum ako každý iný a pritom niečím zvláštny. Do našej pozornosti sa každoročne v tento deň dostáva oveľa viac ochrana životného prostredia či apelovanie na ekologické správanie sa. 22. apríla si totiž na celom svete pripomíname Deň Zeme. A naše mesto nie je výnimkou. V doobedňajších hodinách oslavy Dňa Zeme odštartovalo Centrum voľného času Stonožka, ktoré pripravilo pre deviatakov maličké, ale o to dôležitejšie podujatie s názvom Trochu ekológie nezaškodí. Pozrieť si mohli film Zelená púšť o problematike palmového oleja a ničenia dažďových pralesov. Tí aktívnejší, ktorí chceli využiť krásne jarné počasie, boli vonku a pomáhali hrabať opadané lístie a ďalší pripravovali darček pre členov klubu ochrancov zelene kozel, tzv. Hmyzí hotel na kmeni stromu. Program pokračoval aj napoludnie, keď sa k oslavám pripojilo aj vedenie mesta a hostia. Tradičnou súčasťou oslav Dňa Zeme v Senici je slávnostné sadenie stromčeka. Po minuloročnej štúrovskej lípe tentoraz pribudla do mestského parku jarabina Svetozára Hurbana Vajanského. V tento rok si totiž pripomíname jeho 100. výročie úmrtia. Mesto sa zapája do ochrany životného prostredia rôznymi spôsobmi. Je to jedna z jeho základných funkcií. Plníme ju, myslím si, s veľkou radosťou. Pri mestskom úrade pracuje oddelenie pre životné prostredie. Je komisia pre životné prostredie a všetky podnety, ktoré vychádzajú z týchto komisií alebo oddelenia alebo od ľudí, sa snažíme čo najskôr dávať do praxe. Niekedy to musím povedať, nám ide pomalšie, niekedy ťažšie, ale vždy sa snažíme o to, aby Senici naozaj bolo čisto, pekne, aby sa ľudia dobre cítili. Deň Zeme sprevádzal nielen zaujímavý kultúrny a vzdelávací program, ale aj príjemné jarné počasie. Príroda tak naplno ukázala svoju krásu. Mám z toho radosť a myslím, že všetci účastníci dnešného podujatia, ja som veľmi rád, že vždy prídu vzácni hostia, že tu deti nádherne vystupujú, spievajú, tancujú a vždy mestský park je. Do mestského parku pribudne nový pekný stromček. Pozitívne naladenie k ochrane prírody by nám malo vydržať po celý rok. Nie je to totiž len o veľkých výzvach, ale najmä o tých malých. Robíme to predsa pre seba.